Pani Nataska, nebudem preháňať, ak poviem, že ste najznámejšia etnologička na Slovensku. Čo vždy robí a podľa vás bude robiť slovenské ženy výnimočné? Slovenské ženy sú a boli a budú výnimočné, presne ako hovoríte, a hovoria nám o tom vlastne aj dejiny, pretože naše ženy od stredoveku vlastne až po súčasnosť dokázali zvládať veľmi ťažké situácie, ktoré priniesol svet, doba, odrážali sa napríklad aj na živote rodín, či to bola Veľká vojna, Druhá svetová vojna, Slovenské národné povstanie a mnohé teda, keď sme ešte do stredoveku, mor, hladomory, ktoré boli a podobne, tak tie ženy dokázali vlastne vždy skôr obetovať seba, aby zachránili svoju rodinu. Takže myslím si, že pri tom spätnom pohľade do minulosti by sme našli naozaj veľmi statočné, hrdinské, obetavé ženy, ale to platí aj o súčasnosti, aj keď našťastie veľmi veľa sa zmenilo. Dnešné ženy od mladých až naozaj po seniorky sú múdre, vzdelané, veľmi sebavedomé, činorodé a toto si myslím, že je taký súhrn úžasných vecí, ktoré posúvajú našu spoločnosť dopredu, možno pomaličky, kročík po kročiku, ale väčšinou tam, kde sa objavia ženy, či sú to profesie alebo nejaké odvetvia, veda, výskum, práca, tak tie oblasti idú dopredu práve pretože sú tam prítomné ženy. Takže ja vo všeobecnosti akože veľmi fandím ten ženskej sile a odvahe. Vy ste rovnako jedna z tých žien, o ktorých tu teraz hovoríte. Ste aj nominantka v ankete Slovenka roka. Čo by pre vás znamenalo vyhrať túto anketu? A ešte doplním tú otázku. Aj vy ste sa museli pre niečo obetovať, či už profesne alebo osobne, keď spomínate ako výraznú črtu práve obetavosť slovenských žien? Myslela som to v takom slova zmysle, že povedzme aj v súčasnosti, keď je žena vysokoškolsky vzdelaná, ale pokiaľ sa vydá, chce mať rodinu, tak obyčajne ešte stále je to tak, že aspoň nejaký čas je napríklad na materskej dovolenke, aj keď dnes už je ten úžasný moment, že už aj otcovia mnohých sú na otcovskej dovolenke, ale predsa len taká tá starostlivosť o rodinu primárne je ešte stále na pleciach ženy. Myslím, taká praktická, ako urobiť s deťmi úlohy, navariť niečo. Ten partner, manžel môže veľmi výrazne pomôcť, ale vždy je to tak viac na bedrách ženy. No a máte také profesie vedecké, kde naozaj, povedzme, tá žena, keď vypadne na 3 roky, tak potom, keď sa chce vrátiť zase